Objavili sme nový prípad odobratia detí sociálnou starostlivosťou. Tentokrát českej rodine v anglickom Nottinghame. Najmenší Erik má pritom iba 6 týždňov. Rodina má veľkú podporu miestnych Rómov, ktorí protestovali pred súdnou budovou. Je to pro mě moc těžký. Dívat se do prázdné postýlky. Je to hrozně pocit. Je ta bezmoc. Ty příběhy slyšíme už řadu dní, jsou jako přes kopírák. Ten české rodiny Davidových není výjimkou. Asi 3 sociálky, jako ty pracovnice, sem vtrhli a asi tak 6 policajtů. Vrhli se na mě, dali mi pouta. Jejich 3 děti, Štefana, Báru, Erika, se brali před očima táty a mámy. Tomu nejmladšímu bylo 6 týdnů. Už 11 dní jsem neviděla mé dítě. Prostě chtěl spáchat sebevraždu. Marně přemýšlejí, kde mohli udělat chybu. Procházíme jejich dům. O tom, že by se měli špatně, nemůže být řeč. Já nevím doteďka ani ten důvod, proč. A botičky jsem držela, chodili jsme s ním. Vždycky teď mi to chybí. Jsme celý tak prázdné. Důvod zkoušíme zjistit na soudě při líčení o odebrání dětí do pěstounské péče. Nikdo nechce nic říct. Kradu naše děti cigánské. Tady v Nottinghamu proti odebrání 6nedělního Erika protestují desítky českých i slovenských Romů. Rodiče jsou vynikající, starali se o ně. Zpátky by měli ty děti vrátit k rodičům. Oni čekají, když se zabijou. Budem bojovat! Vraťte nám děti! Při soudním líčení měl dnes padnout verdikt soudce a rodiče se měli setkat se svými dětmi. Soud ale řízení přerušil. Martin Krpač, televize Joj. V tejto téme pokračujeme aj ďalej. Nasledujúca reportáž ale nie je vhodná pre slabšie povahy. Hovorím to preto, lebo vám ukážeme autentické fotografie z Británie. Týkajú sa prípadu, ktorý v našom spravodajstve postupne odkrývame od pondelka. Na záberoch vidno, ako prebieha kontakt rodiča s vlastnými deťmi, kontrolovaný úradníkmi. Ide o prípady odoberania detí slovenským rodičom v Anglicku. Holé steny, koberec a zopár stoličiek. Takto vyzerá kontaktné miesto pre rodiča, ktorý má 90 minút na to, aby sa stretol so svojimi deťmi. Takto slovenská mamička spočiatku každý deň, teraz už len raz za mesiac vláči vrece s hračkami pre svojich 2 synov. V tejto miestnosti totiž nie sú hračky, stoly ani posteľ. Po celý čas všetko sledujú a zapisujú úradníci. Potvrdili to aj svedkovia. Ja som tam bola, deti sa chovali tak, že proste k tej matke automaticky idú, proste ľubiajú a oni tam písali celé 22 mesiace písali, že proste odmietal syn matku. Do poslednej chvíle deti držia cudzí ľudia. Keď dajú pokyn, deti môžu ísť k matke. Podľa nej na stretnutie často prišli hladné. Matka im nosila vždycky jedlo a nemali ako zadám ani ako najesť, pretože tam nebol príbor, nič, stôl tam nebol, tak ako deti na nohách jedli. Neskôr však domácu stravu zakázali a pred očami matky podali dieťaťu čipsy. Svedkovia hovoria o psychickom terore, aby sa rodič zrútil a ukázal labilitu. Chodia plačúc s rukou na brúšku, že mami, ja som hladný, ja si prosím niečo papať. A proste má slzy v očiach a nemôže ten hrniec s tou domácou polievkou vyťahnuť, pretože napíšu do hodnotenia, že nerešpektuje príkazy dané súdom alebo neviem kým. Matka kúpila pre synov nafúkovačky, aby nespali na zemi. Dokazujú to tieto fotografie. S deťmi sa nesmie rozprávať o tom, v akých podmienkach žijú. Stále sa nám do redakcie ozývajú Slováci žijúci v Británii, ktorí týmto tvrdeniam nechcú veriť. Babička týchto 2 chlapcov ale v krátkom čase plánuje zverejniť všetky dôkazy. Darius Haraxin, televízia Joj. Dovolenka pri mori sa skončila